Popletajka, ako je nám krásne na tejto našej pirátskej lodičke. Naozaj krásne, Tárajko. Morský vietor mi veje priamo do mojich červených vrkôčikov. A som s tebou taká šťastná. A ja som šťastný, Popletajka. Ale prezraď mi, kedy už konečne dorazíme na ten náš vytúžený pirátsky ostrov. Počkaj, pripravím si ďalekohľad. No, pozri sa, vidíš niečo v diaľke, Popletajka? Tárajko, vidím! Vidím pred nami pirátsky ostrov a predstav si, je na ňom plno malých pirátov. Skáčme cez palubu! Ale Popletajka popletená, nikto tu nebude skákať cez palubu. Zhodíme radšej kotvu. Dobrý nápad. Dobre, tak sa pripravme. 3, 4, 3. Podarilo sa. Dobrodružstvo sa môže začať. Poď, Popletajka. Konečne, hurá, pevnina. Sem pod nohami. A pozri sa, pred nami je ten pirátsky ostrov a na ňom je plno malých pirátov. Ahojte, piráti. Ahojte, deti. Ahoj. Ahoj. Fú, konečne sme dorazili na tento vytúžený ostrov. Cesta k vám bola dlhá, predlhá. Plavili sme sa cez šíre moria a oceány. Videli sme delfíny a aj veľryby. A pozri, Tárajko, tam je aj náš kamarát papagaj Ďobo, ktorý nám uletel z lode. Vítajte na palube pirátskej lode. Vítajte, vítajte. Ahoj, prezrať deťom, ako sa voláš? Som papagaj Ďobo a robím ďap, ďap, ďap. Ahojte, deti. Ahoj, zakrite mu, Ďobo, náš kamarát. Tárajko, nechaj už papagaja papagajom a radšej nám všetkým prezrať, čo to máš za opaskom na nohaviciach. Tárajko, mám nohaviciach veľkú vec, veľkú vec. Myslíš toto? Toto je odkaz, ktorý som našiel v múri, keď sme sa plavili k vám. Fia, tak čítaj, Tárajko, som nedočkavá a veľmi zvedavá, čo je tam napísané. Pirátska pečať, pozri sa, prečítame si to, dobre? Pozorne počúvajte. Počúvajte, deti. Pred mnohými, mnohými rokmi pokrývalo celé naše územie more. Po tomto mori sa plavili slávni piráti. Jedného dňa práve na tomto mieste stroskotala pirátska loď s cenným pirátskym pokladom. Stroskotaná loď sa časom rozpadla, ale poklad pretrval. Do dnešného dňa stratený pirátsky poklad nikto neobjavil. Nájsť ho dokážu len smelí piráti, ktorí sa neboja žiadnej úlohy. Popletajka, to sme predsa my dvaja, tí smelí piráti. Áno, to sme predsa my dvaja. Deti, my by sme sa vám teraz chceli predstaviť našou pirátskou pesničkou. Dobrý nápad, Popletajka, tak poďme na to. My sme dvaja piráti, plavíme sa spolu. Kto nás dodnes nepoznal, ten mal veľkú zvolu. Som pirátka Popletajka, červený vrkoč. Ak sa ti to páči, vysoko vyskoč. Ja som pirát Tárajko, kapitán lode. A počúvať ma nebudeš, skončíš vo vode. Hoď sa deti do hľadania nášho pokladu. Spolu vyriešime každú záhadu. Ďakujeme, ďakujeme, nešetrite vaše dlane. No ale mňa by teraz zaujímalo, čo by deti na to? Pomôžete nám nájsť stratený pirátsky poklad? Áno, ale nájsť pirátsky poklad nebude jednoduché. Budete naši malí pomocníci, dobre. Ale čo keby nám pri tomto pomohol ešte náš kamarát
pirát Blikáčik. No, len Blikáčik stále len spí a spí. Čo keby sme ho zobudili, deti? Zakrište. Ahoj, Blikáčik. Ahoj, Blikáčik. Ahoj. Ahoj. Máš kamarát? Haló, Blikáčik. No, konečne ste si ma všimli. Ďakujem za prebudenie. Už som si myslel, že budem spať na veky. A čo by ste odo mňa potrebovali tentokrát, Tárajko a Popletajka? No ahoj, pirát Blikáčik. Dobré ráno. Pozri, koľko je tu detí, Blikáčik. Sú to sami smelí piráti. A my teraz potrebujeme od teba pomoc. Chceme hľadať pirátsky poklad, no žiaľ nepoznáme cestu k nemu. Nevieme, kde ho nájsť. Ty poznáš cestu k nemu, Blikáčik? Poznám, poznám, ale nič nie je v živote zadarmo. No teda nie. Budete musieť splniť 6 náročných úloh a za každú úlohu dostanete odo mňa jednu indíciu v podobe písmenka. Aha, písmenka, Popletajka. Splniť 6 náročných úloh? Áno. No, deti, ste pripravené? Tak poďte spolu s nami poprosiť Blikáčika, aby nám zadal prvú ťažkú úlohu. Poďte s nami. Poďme na to, opýtajme sa. Blikáči, Blikáči, aká je naša prvá úloha? Vašou prvou úlohou bude pripraviť si pirátsky pokrik a hymnu. To veľmi dôležité pri hľadaní pirátskeho pokladu. Pirátsky pokrik a hymnu? On si myslel, že nás dostal, ale pre nás to nie je žiaden problém. Naučiť sa pirátsky pokrik a hymnu? Tárajko, s touto úlohou by nám mohli pomôcť naši pomocníci. Tak si ich zavolajme k nám. Piráti. Poďte, malí piráti, a vy hodnete pod tleskom. Pirátska partia. Ahojte. Ale vám to pristane, vyzeráte úžasne, piráti. Popletajka, čo keby si nás teraz naučila tú pirátsku hymnu všetky deti v publiku? Je to úplne jednoduché. Deti, keď chcete spolupracovať a pomáhať nám, tak sa postavte zo svojich sedadiel, aby vás neboleli zadočky. A našou úlohou v tomto pirátskom pokriku bude ukazovať takto. Hej, ho, my sme smelí piráti. Hej, ho, kto nás stretne, pustí do gati. Pardon. Tak my sme pripravení, a vy? Áno, tak. Ideme tancovať pirátska hymna. Pripravte ruky hore. Všetci! Na začiatok tejto pirátskej pesničky chceli by sme pozdraviť všetky detičky. Či ste prišli zďaleka, alebo aj zblízka, kto nám padí, deti, nech si ho kričí píska. Dnes to nikto nespí. Tu nie sú žiadni spáči. Hurá, hurá, hou, hou, hou. Hurá, hurá, hou, hou, hou. Teraz všetci pozor. Pripravte si klane. Pravú, ľavú, obe spolu. Zatleskajte na ne. Dnes pirátsky poklad hľadať budeme. Veľmi sme zvedaví, koho tu stretneme. Aj pirátsky pokrik naučiť vás chceme. Tak si ho teraz spolu zakričíme. Kričte všetci! Hej, ho, hej, ho! My sme smelí piráti. Hej, ho, hej, ho! Kto nás hneď nepustí do gatí. A ešte raz! Hej, ho, hej, ho! My sme smelí piráti. Ak vám bolo deti málo, pripravte si dlane. Ručičky a ľavú, obe spolu zatleskajte na ne. Ho, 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 ho.
Výborne, zvládli sme to, čo keby sme sa poklonili. Mali sme rádi. A boli ste úžasní. Ja myslím, že pirátsky pokrik a hymna pre nás nebol žiaden problém. Len poďme sa to opýtať Blikáčika, či sa mu to páčilo. Čo na to Blikáčik, poďte. Prvú úlohu ste úspešne zvládli a získavate odo mňa prvú indíciu. Je to písmeno. Popletajka, my máme prvú indíciu, písmenko I. Písmeno I. No, I ako indián. No dobre, dobre, piráti. Tak my vám ďakujeme veľmi pekne za pomoc. Poďte si posadať späť na svoj pirátsky ostrov. Pirátsky pochodom. A dávajte veľký pozor, čo sa bude diať ďalej. Hudba pre pirátov. A zatlieskame malým pirátom. Ďakujeme. Deti. Kto vie čítať veľké písmená? Čo je tam napísané? Potrebujeme len 5 písmenok, popletajka. Poďte teraz deti spolu s nami poprosiť Blikáčika, aby nám zadal druhú ťažkú úlohu. Číslo 2.